Nový sused. Tak asi nie. Zdravím. Ja som z realitnej kancelárie rozpadnutej chalupy. Tá koza je v cene nehnuteľnosti. Tento rozhodujúci moment poznáte veľmi rýchlo. Budete na streche. Jednou rukou sa budete držať, v druhej budete mať vrtačku. V ústach budete držať od blata zašpinenú celtu, ktorú vám vietor už tretíkrát strhol. Ste 14. deň na streche, 12. hodinu a začínate byť mierne nervózni. Dívate sa na svoju partnerku, ktorá odchádza do auta, pretože ste si dovolil byť nervózny. Váš pohľad na moment sklzne dole, na výšku 8 metrov pod vami. Za normálnych okolností sa tomuto pohľadu vyhýbate, pretože máte strach z výšok. Avšak tentokrát vám ten pohľad lahodí. Lahodí vašej duši, pretože viete, že ak skočíte správne, na pár mesiacov vám to zabezpečí kľud, pokoj a oddychovanie a ešte k tomu aj obskakovanie peknými sestričkami. A ak budete mať naozaj šťastie, tak na iske budete mať fajn spolubývajúcich. Čaute, moje meno je Michal Kameník a mnohí ma poznáte vďaka tejto horárničke za mnou, ktorú sme predčasom kúpili s priateľkou a ja ju svojpomocne rekonštruujem. Môžete ma taktiež nájsť v hernom svete, kde si občas zahrám nejakú tú hru. OK. Tu zomreme ľudia, OK. Moje videá z rekonštrukcie tvorím autenticky. Ukazujem tam aj svoje úspechy, ale taktiež ukážem svoje neúspechy a nezdary. Nie je to len o tom ružovom. Som nasratý, som demotivovaný a mám toho už dosť. Moje videá sú známe tým, že prehnane používam frázu avšak. Avšak ja s tým nesúhlasím. Kľudne by som si zahral chlastaciu hru, kde sa napijem vždy, keď použijem vo videu slovo avšak. Veľa avšak. Avšak tu, avšak. Avšak. Čiže avšak. Nebol to dobrý nápad. Nebol. No okej, priznávam, s tým avšak by som sa mal trošku krotiť. Avšak v tomto videu sa pokúsim dôkladne vás oboznámiť s tým, čo všetko to prináša, ak si kúpite starú nehnuteľnosť a rozhodnete sa ju úplne sami rekonštruovať. V komentároch sa ma často pýtate: Michal, čo musíme aj my urobiť na to, aby sme si zohnali takýto domček a sami ho zrekonštruovali? Je to úplne jednoduché. Na to, aby ste sa pustili do takéhoto bláznivého projektu, musíte sa narodiť s určitými predispozíciami. Tak ako sa niektorí ľudia narodia bizarní a vtipní, tak aj vy sa musíte narodiť s vlastnosťami, ktoré sú napríklad tieto. Musíte byť komunikatívny, otvorený, kooperatívny, organizátor a trpezlivý. Skrátka, musíte byť totálny kokot. Keď ste si istí, že ste komunikatívny, otvorený, kooperatívny, organizátor a trpezlivý, tak stačí už len začať hľadať vašu vysnívanú nehnuteľnosť. Aj keď teraz, keď nad tým tak rozmýšľam, tá skratka nie je úplne šťastná. Čo už. V tomto bode začína vaše utrpenie, pretože začne nekončiace prehliadanie inzerátov, behanie po rôznych zapadnutých dedinkách a kútoch a vypytovanie sa. A príde aj to, čo som ja miloval zo všetkého najviac. A to je priama návšteva nehnuteľností, ktoré sa vám najviac zapáčia. No a tie návštevy väčšinou vyzerajú asi takto. A to ešte pohode, nie? Nie. Ale... Zdravím. Ja som z realitnej kancelárie rozpadnutej chalupy, ale ako môžete vidieť, ponúkame väčšinou také novostavbičky, dá sa povedať. Je tam pár malých detailíkov, ktoré treba zrekonštruovať, ale to nestojí za reč. Pár eur hore dole je to opravené. Máme tu všetky originálne papiere. Ako môžete vidieť, tak tam máte potenciál veľkého priestranného francúzskeho okienka
ale ak nie, tak to stačí pár tehličiek zamurovať, všetko bude ako nové, tip-top. Poďte kľudne ďalej, poďte, nehambite sa, poďte. My sa nehambíme, my sa bojíme. Nasťahovať sa dá okamžite, ako môžete vidieť skutočne. Kúpite, zajtra bývate. Ako ste mohli vidieť, tak nehnuteľnosť je vo výbornom stave, dopyt po nej je obrovský, každý deň mi volá niekoľko desiatok ľudí, čiže aj tá cena je tam tak nastavená, ale inak veľmi lacné na lukratívnu lokalitu, veľmi dobrom stave domček, takže je to iba nejakých 560 000, dá sa tam samozrejme dohodnúť na nejakej tej zľavičke, ak rýchlo budete jednať. Obrovská výhoda je, že sa nachádzate v lone prírody. Tá koza je v cene nehnuteľnosti. Dnešný trh s realitami vám to však neuveriteľne uľahčí. Je ich tam niekoľko tisíc. Avšak väčšina z nich je tak neuveriteľne drahá, že ich môžete pokojne vylúčiť. A tá malá hrstka, čo zostane, tak niekde v nej sa nachádza váš budúci domov. Nezabudnite si dať však veľký pozor na špekulantov s realitami, pretože často môžete naraziť na slovné spojenie investičný pozemok, alebo skôr investičná nehnuteľnosť. A čo vlastne taký investičný pozemok alebo nehnuteľnosť znamená v preklade? Je to úplne na hovno pozemok, ktorý nedokážete predať ani len ako pasienok, neviete ho už určite predať ako stavebný pozemok a tak tam dáte skrátka príponu, aby to znelo aspoň trošku dobre, investičný pozemok a navymýšľate si rôzne veci, ktoré by sa tam teoreticky možno mohli vybudovať, postaviť a ako ho využiť na to, že vám to naakumuluje strašne veľa peňazí. No, najlepší príklad je asi tak, že keď navoňavkujete hovno a dáte na ňo mašličku, tak sa ho pokúsite predať ako elegantný doplnok, tak na takýto úplne na nič pozemok dáte nálepku investičný pozemok. Veľakrát sú to pozemky, ktoré sú hneď vedľa hlavnej cesty, kde je aspoň ako tak malá možnosť nejakej investície v podobe reklamy. Ale častokrát sú to pozemky, ktoré sú niekde v lese, v horách, na bývalých pasienkoch, predispozíciou tvarov a rozmermi sú úplne nevyužiteľné, naozaj iba na nejaké... Ak si dáte takúto nálepku na pozemok a dobre si obhájite, ako by sa na ňom dalo zarobiť, tak hoď tieto pozemky majú nižšiu cenovú kategóriu, tak väčšinou stoja 1 000 000. Často môžete naraziť aj na investičné nehnuteľnosti, kedy sa vám budú snažiť majitelia alebo realitné kancelárie nakecať, že v tejto luxusnej chatke a tejto lukratívnej oblasti budete mať návaly turistov hneď potom, ako tu zrekonštruujete a začnete prenajímať. Toto je to najdôležitejšie, čo si určite zapamätajte. Keď narazíte na nejakú lacnú nehnuteľnosť, vždy to má nejaký háčik. Takmer vždy. Ako môžu tieto háčiky vlastne vyzerať? Nehnuteľnosť je po všetkých stránkach úplne v poriadku. Jediný problém je s tým, že vlastne pozemok pod nehnuteľnosťou nie je tak celkom k nehnuteľnosti. Má to asi 12 až 25 majiteľov, ale to sa dá všetko jedným telefonátikom vyriešiť, si myslím. Takže malý detail. Či už je to nevysporiadaný pozemok, viacero majiteľov, máte hnusných, nepríjemných, zlých susedov, celá stavba je postavená na čierno, nie je tam prístupová cesta, nie je tam voda, nie je tam elektrika, ktorú ani len nie je možné natiahnuť a milión ďalších zádrhlov, ktorými ovlívajú slovenské aj české nehnuteľnosti. Je jedna vec, ktorú takmer žiadny nový majiteľ alebo potenciálny majiteľ nehnuteľnosti či pozemku nerobí a za mňa je to absolútne kľúčová chyba. Vždy, keď si chcete kúpiť nejaký pozemoček alebo domček a už ste tak na 90% rozhodnutí, že ho beriete, urobte túto vec. Urobte to prosím vás vždy. Nič vás to nestojí a aspoň budete vedieť, na čom ste. Obehajte okolitých susedov. Či už máte len nejaké pozemky, alebo máte priamo nejakých susedov, zazvoňte im, zaklopte im na dvere, za toto nič nedáte. Rozumiem, že možno sa vám nechce otravovať, ale predstaviť sa, zoznámiť sa, po prípade povedať, že máte záujem o nehnuteľnosť. Ten prvý kontakt neoklamete, vždy zistíte, aký je to človek. Ak vás napríklad napadne s lopatou alebo na vás pošle psa, zvážil by som kúpu tej nehnuteľnosti. Dobrý deň, ja som váš nový sused. Tak asi nie.
Ak vás však pozvú ďalej, sú príjemní, prívetiví, myslím si, že je to len také malé utvrdenie v tom, že robíte správnu vec. A raz, možno to bude trvať roky, možno len mesiace, ak budete mať šťastie. Prejdete desiatky, možno stovky nehnuteľností a zrazu prídete na jednu, ktorá nebude mať ani jeden z vymenovaných háčikov, alebo tie háčiky budú malé a vy budete schopní ich nejakým spôsobom vyriešiť. Uvidíte tú nehnuteľnosť. Bude to rovnaké ako zamilovať sa. Nebudete prestať na ňu vedieť myslieť. Bude nádherná, skrátka vám padne do oka. A tak sa môže stať, že si vyberiete svoj budúci domov. A ešte sa môže stať to, že budete musieť prejsť satanským rituálom očistou a upísať sa na 100 rokov služby na lodi Davyho Jonesa. To bol ten chápadliak z Pirátov z Karibiku. A prečo tieto rituály? No kvôli tomu, aby ste si mohli zobrať požičku z banky na túto nehnuteľnosť samozrejme. Tu vám odporúčam spraviť si pár detí. 5-6 by malo stačiť, pretože pri dnešných výškach úrokov budete potrebovať potomkov, ktorí tie dlhy posplácajú. Keď to všetko vyjde a vy sa idete vrhať do nejakej väčšej rekonštrukcie, po prípade do stavby domu, tak vás čaká ešte jeden o dosť horší rituál. Je to taká kolonoskopia, by som povedal, lenže s ozajstnou kamerou, takou filmovou. A túto kolonoskopiu vám nechám ako prekvapenie. Nejdem vám ju ani opisovať. To zistíte, keď začnete vybavovať povolenia. Ak ste to všetko zvládli, gratulujem. Kúpili ste si starú rozpadnutú budu, kde ste nechali všetky svoje peniaze, necháte tam aj všetky svoje budúce peniaze, energiu, voľný čas, zdravie, mladosť a nádej na lepšie zajtrajšky. Takže vám úprimne gratulujem. A keď už to všetko máte, idete rekonštruovať. Oči vám vždy povedia, čo musíte urobiť. Napríklad sa pozriete na strechu a hneď viete, že ju budete musieť strhnúť, vynosiť, odložiť, premurovať, zamurovať, obmurovať, vynosiť, vyskladať a celé na novo postaviť. Veď nenadarmo sa hovorí, že oko vidí, oko nie je. Oko však nevie, koľko prekážok tam na vás čaká a koľko nových robôt tie predošlé naakumulujú. Takže vždy, aj s financiami na rekonštrukciu, aj s časom na rekonštrukciu urobte krát 2 plus nejaké drobné. A taktiež vaše telo nebude súhlasiť s vašimi rozhodnutiami. Vaša najčastejšia otázka pri rekonštrukcii bude prečo? Prečo som toto urobil? Rekonštrukcia takéhoto starého domu vás totižto bude často testovať a skúšať. A toto vás rozdelí na 2 tábory. Na ľudí, ktorí to vzdajú a predajú alebo nechajú tak, a na ľudí, ktorí to dotiahnu do konca. Tento rozhodujúci moment poznáte veľmi rýchlo, pretože sa môžete dostať do situácie, kedy budete vysoko na streche. 14. deň, 12. hodinu. Budete na streche. Jednou rukou sa budete držať, v druhej budete mať vrtačku. V ústach budete držať od blata zašpinenú celtu, ktorú vám vietor už 3-krát strhol. A začínate byť mierne nervózni. Dívate sa na svoju partnerku, ktorá odchádza do auta, pretože ste si dovolil byť nervózny. Váš pohľad na moment sklzne dole, na výšku 8 metrov pod vami. Za normálnych okolností sa tomuto pohľadu vyhýbate, pretože máte strach z výšok. Avšak tentokrát vám ten pohľad lahodí. Lahodí vašej duši, pretože viete, že ak skočíte správne, na pár mesiacov vám to zabezpečí kľud, pokoj a oddychovanie a ešte k tomu aj obskakovanie peknými sestričkami. A ak budete mať naozaj šťastie, tak na iske budete mať fajn spolubývajúcich. Ľudia sa však rodia s debilným pudom sebazáchovia, tak ja pokračujem v rekonštrukcii a vy sa na to radšej vyserte. Kúpte si tento stan v Decathlone alebo túto budu v Obi a verte mi, že v nich budete šťastní. No a napríklad taký Mama Hotel tiež nie je úplne na zahodenie. Lúčim sa dobrodruhovia, ak sa vám video páčilo, podporte ho lajkom, odobraním, zdieľaním, napísaním komentáru alebo prihlásením sa na členstvo, čo vám zabezpečí skoro každé video pár dní skôr a bonusový obsah. Ja vám ďakujem a my sa vidíme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte. Ja som sa nadýchol. Toto som potrebovala, ďakujem.
Toto nebol dobrý nápad. Ešte, že som si... Čo neurobím pre content?